konci splnenia KPIčka znamená splnenie akceptačného kritéria. Neviem, či som sa rozumiteľne vyjadril. To neviem, či KPIčko je ten správny termín pre to, čo chceš povedať. Tak aký by mal byť správny? Ja použijem KPIčko. No podľa mňa je to nejaké exit kritérium, alebo success kritérium, ale KPIčko mi... No napríklad, zober si... podľa mňa není KPIčko. No, KPIčko to je Key Performance Indicator. To znamená, že ja si mám kolo 1. No, ale tam je ten performance, to je akože, to není... No. To ti merá, ako KPIčko ti merá výkon a väčšinou tie exit kritéria nie sú o výkone. Ale sú. Pretože KPIčko je priamo na tie matematické ukazovatele. To znamená, že ja keď si poviem, že na konci zoberme si UATčiek, ktoré majú 3 kolá, má mať pass rate 95%, a to by bolo dobre, že by tam zaznelo, a ja dávam 95%, neviem, dúfam, že nie si za 100%, lebo... Ja nie som ani za 95, podľa mňa 95% je brutálne moc. 95 je také dobré číslo, z môjho pohľadu, politicky dobré číslo. No ja by som kľudne ustal aj 80, keď si povieme, že severita je taká tých chýb. No, z pohľadu severity áno, ale druhá vec je, že ty čím môžeš ešte pracovať a s čím veľmi ľudia neradi pracujú, je so skopom. To znamená, že nebať sa aj toho, že v priebehu realizácie testov, v priebehu jednotlivých kôl, že pracuješ so skopom. To znamená... No áno, ale to znamená, že tých 95% dávaš na... šíriť mierne, hej. Primerane, rozumieš, plus minus autobus. No dobre, ale to znamená, že hýbeš 195, ale je iné, keď mi povieš 95% na priorita 1. Prácou so skopom, čo robím práca so skopom je, že to optimalizujem. A keď to optimalizujem dobre, tak výsledkom toho je, že pass rate na konci bez problémov môžem dosiahnuť 95%. Rozumieš? No keď deskopuješ nejaké veci, ktoré nefungujú, tak určite áno. No ale pozor, nefungujú. Pozor, optimalizácia, hej. Lebo to, že testy nie sú past, neznamená, že sú fail. Počkaj, no to je pravda. To bola veľká filozofia, ale je to pravda. Ale neviem, čo tým chceš povedať. No to tým chcem povedať že môžu tam byť neotestované veci. A otázka je, čo je väčšie riziko. Neotestované veci, alebo môžu byť napríklad n/a. V priebehu času sa zistí, že nemajú zmysel, hej? Napríklad. Okay. Alebo rozhodne, že sú out of scope. Poďme asi ďalej, lebo už to tu vyriešime celé a zajtra môžeme zrušiť stand. Dobre, ja si také neštrukturované tieto optimalizácia scope, hej? No v pohode. Sme už teda na tých slajdoch zladení, alebo chceš ešte... Ja myslím, že máme to... V teórii, na ktorom slajde skončíme v teórii, to potrebujem vedieť. Ja myslím, že na 11. Neviem, či tá 12 bude pre niekoho zaujímavá. No počkaj, ale tak ty si chcel 8 dať ako... Nechceš tú 8 potom presunúť? Prečo? Veď začnem najprv tým, čo je cieľom. Prečo vlastne akceptačné kritéria a akceptačné... Ja by som ju zopakoval možno. Tak ju skopírujem, ja ju iba skopírujem teda. Skopíruj za 12. Až za 12. A teda dáme 12 slide tiež? 12 si takto, ja by som tam dal 12, to si nechaj ty, lebo to sa mi ľúbi ten obrázok, hej. A ja by som si nechal 11 alebo pred 12, že dajme jeden môj slide, rozumieš? A potom 12 tvoj slide, hej. Ten môj slide, keď hovoríme ten obrázok z pohľadu zase času, on bude tak trošku možno aj naväzovať na ten tvoj, rozumieš? Hej. Možno áno, možno nie. Dobre, akože uvidíme, keď nás budú tlačiť časy, tak budeme škrtať obrázky. No? Dobre. Alebo skočíš. Dobre teda, tak ja myslím, že hotovo. Môžem teda zavrieť? Toto môžeš zavrieť. Sme si povedali, že to znamená, že po teórii skončíme na 12. Hej? A tá opakovaná 8, tak v nej sa dostaneme vlastne až v tej tretej časti. OK. Ešte posledná vec. Pozdrav všetkých poslucháčov našich. Ja to asi podarilo sa mi niečo stiahnuť a nahrávam nás, takže postnem ochutnávku protestu, ktorý bude zajtra už dnes.
Uvidíme, či aspoň jeden ďalší človek príde na zajtrajší protest. Tak pozdravujem poslucháčov Rádia Jerevan. Tak čau.